Ahoj, tak mám tu takéto krásne modré capačky pre chlapcov s rôznymi loptami. Capačky sú celokožené, takže aj vonkajšok je kožený, aj vnútrajšok je kožený. Takto vyzerajú z vrchu. Celkom sú také širšie pri petičke. Viete si ich dotiahnuť okolo členku pomocou suchých zipsov. Takže tak, ešte to otvorím. Takto sa tam vlastne dáva potom tá nožička. Majú vyberateľnú stielku. Tá je na povrchu takisto vybavená vrstvičkou kože. Inak je takáto penová. Takže takto. Zo spodu capačiek je vrstvička kože, ale je tam aj nápis DD-Step, ten je z umelej hmoty alebo umelohmotný, aby teda sa deckám neklzalo pri chôdzi na podlahe. Takže je mekučka tá capačka. Vôbec tie deťurence neobmedzuje nejako. Nebudú ich decká na nožičkách ani cítiť. Predsa len sú to teda už také akoby prvé topánočky skoro. Sú určené na chôdzu v interiéri, ale môžete si ich samozrejme za nejakého takého suchého počasia zobrať aj von, ale teda zašpiníte tento spodok, takže treba s tým počítať. No ale pokiaľ ešte dieťatko nejako veľmi nechodí, si myslím, že kľudne môžu sa zobrať aj von. Naozaj schôdzu už by som potom odporúčala naozaj topánky na to určené. Takže takto, ešte vám ich takto raz ukážem, nech si ich môžete poobzerať.